Ahojte, čaute. Zdravím vás do slnečného Grécka, konkrétne z ostrova Kos. A musíme sa nejako teraz dostať na náš hotel, tak musíme hľadať nášho šoféra, náš taxík, tak ideme na to. Ideme hľadať. Mamina si hľadá svoje meno. Na tvoje meno je to, že? A podľa fotky by to malo byť tu. Takže bude nás čakať niekde tu. Sú tu iní šoféry. Aha, mamina ho našla, ale úplne niekde inde. Tak máme, odlož, Kubo. Tak sme sa našli. A môžeme ísť na hotel. Takže šofér nám išiel pre auto. No a príde sem za nami. Tak my už len čakáme. Super. No a nás čaká nejakých 30 minút vlastne na hotel. Račík si zober dovnútra. Naložíme a ideme. Takže my už sa vezeme. No, vyzerá, že sme tu. Toto je ono. Áno. Toto je ono. Ešte tu tášku. Čo budeme, si tam budeme hore? Na tom veľkom? Neviem, kde budeme bývať, uvidíme. Ideme sa ubytovať a uvidíme. No poď, Zlatko. Thank you, bye. Bye bye. Čo je za výťah toto? Vyzerá. To je také ten dverový výťah. Neviem, čo s tým? Aha, treba otvoriť. A my čakáme. A my čakáme, že sa otvorí sám. No poď. No neviem, Jurko, nemestíme sa asi. No drž tátovi dvere, no choď, Jurko. Super. No, Čo ti? Dve sinky máme. zaujímavé riešenie. Že máme dve umývadlá. Postielka, prístielka. Ako tu zapalím svetlo? Nedali sme kartičku. Ja my sme nedali kartičku, dáme kartičku ešte. Jakubko, to je tvoja robota, dať kartičku. Čo si zabudol? Zabudol si. Tam. Nie. No. No, voilà, je tu svetlo. Svetlo. Nie vždy 4 hviezdičky sú 4 hviezdičky. Znamenajú, Jakubko. že Dobre, to je... je to krásne. Ale tu tie 4 hviezdičky, fajn. dve Ale toto je zaujímavé riešenie, že kúpeľka, ktorá je Máte papu. v centre obývačky, že? Jasné. Zvláštne riešenie. Ale vôbec to nie je predelené, nič. Hej. To je také, Ej, keď ukážeme si to celé. Že vlastne hneď je posteľ, hneď je sprcha, toaleta a dokonca aj z tej chodbičky je vidno. Tak toto je. Čo máme? Máme 3 vody. Dokonca nám aj 3 vodičky nechali, super. Čo super. To je Výborne. A čo, madrac je hrubý, dobrý? No madrac, ten má teda hrubku, ten má tých 25. Takže o malú chvíľu sa uvidíme z iného priestoru. A 5 minút od tohto hotela je vlastne Old Kos Town, čiže stará časť Kosu. Čiže tam sa určite večer vyberieme a popozeráme tú starú štvrť, tam sú rôzne reštaurácie a tak ďalej na mestičko. Takže tam sa vyberieme. Poďme. Ideme napravo, Kupko. Čo si našla? Mačičku. Ahoj, Bibinko, môj krásny. Moje zlatinko krásne. Pri hoteli je obchodík, Môžeme nájsť aj ďalej? takže keď niečo zabudnete, šlapky, hračky, Najdem zajtra niečo. okuliare. Tak si niečo kúpite. Aj Vodu. vodičku si môžeme aj tu kúpiť Výborne, vlastne. nemusíme. Ale dokedy majú otvorené? Nevieme, zistíme. Čo je toto? Ale to bude do noci otvorené. Také balóny, alebo čo to je? Áno, no poďte. Stromík, že aké nízke voláke. Komplikovaná cesta. Stále rovno, Kupko. Hore, hore, hore ideme.
Áno, trošku do mierneho kopca. A tam je Old Town. Staré mesto. Ty, ale tie cikady sú naozaj hlučné. Ale aké stromy? Pozri sa na tento zaujímavý strom. Pozri sa, to som ešte nevidela. Tu som nevidela nie. To ani neviem, čo je za strom. To sú iné stromé schody. Toto to nevyzerá zle. Také, no. Že? Souvlaky, gyros, steak, burger. Takúto fajnú reštauráciu sme vychytali na námestičku. No uvidíme, aké to bude. Ale tieto nám vravela túto pani slečna, čo to je. Slečna, ty teta? Je jedno. Že majú z domáceho chovu kurácie mäso, domáca kuchyňa, vychválila to. Tak uvidíme, aké to bude, že? Výborne, ja si dávam chicken souvlaki za 16,80. Ceny sú také fajn, že? Ale to je už aj s hranolkami, aj s cacikami, Komplet. aj ešte s hej. Maminka si dala miestne pivo. Miestne pivo, ja čo pivo nepijem, sem tam, tak idem ochutnať. Tak dajú. No aké je? Ako pivo, ale sa mi zdá dosť silné. Silné? Horké? Nie je také horké, ale od smedu dobré. Od smeru dobré. No a nám už doniesli papanie, tradičné souvlaky z kuracieho mäska, caciky, raučeky. Maťka, ty si dala čo? Ja som si dala bravčový gyros. Bravčový gyros. Vyzerá veľmi dobré. A Jakubko? Čo si dal, Kubinko? Špagety bolognese, tvoje obľúbené. Dobre. Ešte caciky. Tak na Santorini? Výborné. Chuť je rovnaká? Takže typické grécke chute, ako ich poznáme. Kubika, ty? Aké to je? Aké sú? Dobre? Parmezán je dobrý? Nehovoríš nič? No teraz ty ochutnám. No idem ja ochutnať. Idem ochutnať. Vyzerá to ináč super. Čakaj. Taniere prázdne. To hovorí za všetko. Finish, yes. Yes, alright. Thank you very much. Perfect. A ideme sa prechádzať niekam do mesta? Áno, ideme to tu popozerať. Tak sa ideme popozerať, poďte s nami. A ideme sa motať. Ešte chcem povedať, že to jedlo ani nebolo také drahé. Si myslím, že taká normálna cena okolo 14 eur, 15. S tým, že ste v tom mali aj zemiačky, nejakú prílohu, mäsko. Ale to pitie je drahšie. Áno, To kola stála pitie 4,50. Dosť. 4,50 za 2,5 deci koli je dosť. Hej. A to pivo vlastne bolo veľké a tiež 6,50, čiže človek dá dosť peňazí alebo dosť eur vlastne za to pitie v tej reštaurácii, ako za to samotné jedlo. Hej. Dobre, ideme hľadať ďalej a skúmať a objavovať. Myslím si, že sme sa správne rozhodli, že sme si na hoteli dali len raňajky, pretože je tu toľko rôznych reštaurácií po okolí, že človek môže ochutnať každý deň a každý čo, obed, večeru, inde proste, kdekoľvek sa človek otočí, tam je nejaká reštika, tam niečo je proste, takže toto tak zrovna nevypadá, ale naozaj do každej uličky, keď zajdete, tak je to proste sama reštika, kde sa pozrete. Takže fajn. Slnečko nám robí galibu. Krásne. Už nás pozývali, ale my sme tak plní, najedení, ale proste je to nádherné.
Keby ste cítili tú vôňu. Úžasnú. Tá vôňa bola perfektná. To neskutočné. Tie vône. To sa nedá neopísať. Samý grill, samá vôňa mesa. Perfektná ulička, že? Po celom Kose sú cyklochodníky, čiže keď si požičiate bicykle, tak prejdete pomaly celý ostrov na bicykli. Takže majú veľmi dobré cyklochodníky Áno. vybudované. Áno. Super. Lodi a lodi. Rôzne výlety. Každý sa snaží predať. No jasné. Mne tiež príde také cirkusanské, ale až na lodi letkové obrazovky. Letkové pasiky. Na autodrom tam chýba. Na tej lodi. No úplne. Dobre, išli sme si kúpiť nejakú vodu, chladenú. Zabrali sme si aj nejakú miestnu limonádu. Uvidíme, čo to bude. Stále €70. Uvidíme. A normálne ideme v obchode, takom malom. Nechaj ho. A zrazu mačka. Ježiš, ahoj. Ahoj, kločný si. Dobre, voda kúpená. A myslím si, že ideme si trošku oddychnúť na hotel. A dnes na čas je asi za nami. Áno, už sme unavení, takže ideme si oddychnúť Ideme si a... na izbu oddychnúť, načerpať energiu, pretože zajtra to bude veselé, takže zajtra pôjdeme na pláž, pôjdeme sa kúpať. Takže je sa na čo tešiť. A potrebujeme na to energiu, aby sme to zajtra vydržali. A nielen zajtrajšok, ale aj všetky ostatné dni. Ale toto Takže ešte... zatiaľ Áno, toto je ešte prvý diel. prvý diel. Áno, a teraz bude aj druhý diel zajtra. A bude aj druhý zajtra, áno. Áno. Výborne. Takže čaute. Ahoj.